Dobrý deň, súkromná osoba ponúka na predaj toto BMW 330e z roku výroby 2021 a nájazdom 147 000 km. Motorizácia je 2 liter turbobenzín 135 kW v kombinácii s plug-in hybridným elektromotorom 80 kW. Toto BMW je po prvom majiteľovi, má úplnú servisnú históriu, technicky a opticky je vo veľmi dobrom stave, karoséria nemá takmer žiadne výraznejšie škrabance ani preliačiny. Na aute sú obuté hliníkové disky R17 s letnými pneumatikami zhruba v 60% stave, predné brzdy sú zhruba v 90% stave, zadné brzdy sú približne v 80% stave. Interiér vozidla je veľmi čistý a zachovalý, bez väčších poškodení. Motorový priestor je čistý, bez viditeľných únikov prevádzkových kvapalín, pričom všetky kvapaliny sú doplnené po maximum. Kompletný rozpis výbavy vozidla nájdete uvedený v inzeráte. Vozidlo bolo celý čas servisované v autorizovanom servise, o čom svedčia aj zápisy elektronickej servisnej histórie. Medzi jednoznačné pozitíva tohto vozidla patrí, že je po prvom majiteľovi, má úplnú servisnú históriu, v minulosti nebolo vážne búrané a momentálne si nevyžaduje žiadne väčšie investície. Ak máte o toto krásne červené BMW záujem, volajte na telefónne číslo uvedené v inzeráte. Pekný deň.